svojím spôsobom si to neviem vynachváliť, pretože naozaj aj vďaka ľuďom z coachmentu, s ktorými som mohol priamo komunikovať akýmkoľvek probléme, minimálne tých drobných problémov, ktoré boli, tak sa všetko hneď promptne vyriešilo a za tie 2 roky to sa gradovalo a dneska v podstate sme veľmi sebestační a intuitívne vieme pracovať s týmto programom. Zobrazuje, nám dáva priestor zobrazovať tie problémy alebo tie veci, na ktoré sa chceme, aby sme sa sústredili. A tá jednoduchosť tej práce s tým nám dovoluje naozaj sa zameriavať možno na pre každú hráčku niečo iné. Tá jednoduchosť toho využívania toho programu a opakované aj možné zmeny, pretože to je stále otvorené, tak nám dovolujú stále sa prispôsobovať podľa potrieb, tú samotnú vizualizáciu toho, čo chceme riešiť. Samotné potom to zdieľanie už je veľmi jednoduché, pretože premiesť alebo konvertovať potom ten projekt, ktorý máme vytvorený do akékoľvek formátu, ktorý potrebujeme, už je maličkosť a potom v podstate samotné zdieľanie je. Ja tento systém využívam jednak aj v tréningovom procese a jednak aj pri analýzach z vlastnej hry a supera, čiže som s ním v podstate dennodennom kontakte a už to, že ako hlavný tréner s tým robím, a preto je strašne dôležité a to mi dosť pomohlo aj pri tej práci práve s týmto, že čo chcem zvýrazniť a ako to chcem zvýrazniť, že je veľmi dôležité, pretože platí, že obrovskou výhodou práve teraz pri práci s coachmentom, že veľmi dobre sa mi komunikuje v prípade potreby s ľuďmi zo supportu, konkrétne s Craigom Inesom, a musím naozaj povedať, že je to úžasné s ním spolupracovať, pretože toľko, koľko mi venoval času, pre toto je úžasné, že dokázali sme vyriešiť všetky ďalšie náležitosti tak rýchlo, že veľmi, veľmi mi to pomohlo v mojej práci. Takže veľmi sa teším, že aj tá podpora samotnej ľudí od tohto programu je úžasná. A konkrétne, ak by som menoval práve Craiga. Mentálne sme veľmi spokojní s tou verziou, ako máme, a v podstate aj ten support od spoločnosti nám vždycky aktualizuje samotný coachpain, takže sme radi, že stále oni napredujú v tomto, že hľadajú možnosti, ako to ešte zlepšiť.